No, ak Svákovci zasponzorujú nové MR, tak ich zapojíme do akcie Klinika. Právne to ošetríme. Ak, tak áno. Vyzeráš síce ako buldog, ale taká dravá asi nie si, keď si ešte doteraz nevyrazila toho idiota. Tak Martiniaka? Prosím ťa, on má iba veľkú hubu. Neboj sa, s tým si poradím. No len, aby si on neporadil s tvojou dcérou. Je to Ivanka však? Áno. Ale o to sa tiež postaram. No veď hej. Ktorá matka by chcela, aby sa jej dcéra zahadzovala s drogovým dílerom, čo strávil mladosť po lepšovni? Čože? To si nevedela? Ty svojich lekárov nelustruješ? Mala by si. Mala. Ivana?